V dnešnej dobe trpí nespavosťou až 30% obyvateľstva. Problém sa zdá byť banálny, ale môže mať katastrofálne následky. Príčiny bývajú rôzne. Choroba, lieky, nové technológie. Nespavosť kráča ruka v ruke so stresom. Ale čo ak vás nič nekvári? Vašim zmyslom života je úsmev a napriek tomu celú noc prebdiete? Takýmto príkladom je aj naša Adela Tichá. Čo ak už nikdy nezaspím? Veď ja chcem normálne spať. Neboj sa, Adela. Dnes budeš v rukách odborníkov. Teší ma, som Lívia, víla spánku. Už zobudíš sa len v krásnom ránku. Spánok, láska, snívanie, to jediné sa robí v posteli. Od všetkého ostatného ju treba prísne oddeliť. Dobrý spánok uľahčí ti aj ľahký Vánok. Vyvetrala mi a ako by som sa nadýchla nového života. Pí veľa vody celý deň, no pred spaním nie. Inak ťa o polnoci bude budiť sykanie. Adela, nože, skús, ako preverí ťa táto skúška. Či spánku dokážeš byť viac, než iba slúžka. V zdravom tele zdravý duch, co na zdravý spánok prebudí ti chuť. A behali sme. A ja som sa cítila voľná, ako už dlho nie. Lieky na pozornosť a pamäť pamätaj. Vždy ráno či do obedu si daj. Medovka, chmel, valeriána. Hoď ťa cez deň a nevydržia až do rána. Melatonín podporuje spánok, ale po 3 mesiacoch už nemáš naňho nárok. Z ťažkých jedál nezaspíš, ako je krkovička. Spánok ti uľahčí taká zdravá brokolička. Mlieko tiež môže byť liekom. Mlieko? Ako mi toto mohlo ujsť? Adela, už si unavená, alebo ešte nie? Tak teraz skúsme jednoduché počítanie. Keď sa v noci prehadzuješ a nemôžeš zaspať, pomôžu ti čísla, ktoré musíš zrátať. Hovorila o číslach a ja som zrazu spala. Spala som. Vidíte? Nie je v tom žiadne kúzlo, stačí len zo pár mojich rád. Zdravo sa stravovať, veľa sa hýbať a mať sa rád. Nech rady víly Lívie skúsia naozaj všetci a uvidia, že v noci sa môžu diať kúzelné veci.